Viacerí jasnovidci už vystrašili našu planétu svojimi prognózami o neodvratnom konci sveta. Nikomu z nich to ale zatiaľ nevyšlo. Našťastie. Najbližším dátumom skazy by mal byť pre nás rok 2012. Do svojho kalendára si ho zaznačili aj legendárni Majovia. Jeden z ich potomkov s týmto kalendárom cestuje po svete a paradoxne všetkým vysvetľuje, že koniec sveta je ešte poriadne ďaleko. Tento muž už viac ako 30 rokov chodí po svete a hovorí ľuďom, nebojte sa roku 2012. Cyrilo Pérez Osklaj, majským menom Kočovný vlk, hovorí, že veľvyslancom majských domorodcov, tí ho vraj poverili, aby chodil po svete a prednášal ľuďom o roku 2012, kedy podľa rôznych teórií 21.12.2012 má prísť koniec sveta. Tento deň budú všetky planéty slnečnej sústavy na jednej priamke. Toto však neznamená, že dôjde ku koncu sveta. Od dní, kedy má prísť koniec sveta, vzniklo veľa dokumentov aj filmov. Ohnivé gule z neba či masívne prelomenie zemskej kôry a vymieranie ľudí, ako sme vo filmoch mohli vidieť, však podľa skutočného maja nenastane. V tento deň bude síce Zem obdarovaná špeciálnou energiou. Ľudia, ktorí majú vážnejšie zdravotné problémy, môžu skolabovať. Koniec sveta však nebude. Unikátne postavenie planét, tak ako to bude 21.12. o 2 roky, sme podľa tohto muža už niekoľkokrát prežili a prežijeme aj teraz. Horšie to však podľa Kočovného vlka bude o 40 až 50 rokov, kedy má prísť tzv. 0. rok. Podľa Majov to znamená príchod nového veku. Neviem presne na koľko dní, ale vtedy nastane na Zemi úplná tma a potom príde 6. vek slnka. A práve spomínaný 0. rok si ľudia vraj milia s rokom 2012. 0. rok bude podľa Majov vznik nového veku. Ten nastáva podľa tohto Maja vždy po 5200 rokoch. Nebojte sa, 0. rok je ďaleko a prežijeme aj ten. To, čo však nebudeme mať, sú televízia, telefóny, počítače. Čaká nás nový, iný život. Techniku by mali zničiť slnečné erupcie, ktoré na ňu negatívne vplývajú. Podľa Majov sa zničí aj preto, aby sa Zem očistila od odpadov, ktoré tieto výrobky spôsobili. Pre televíziu Joj, Števo Bodor.